Gratulujem, Biškis, krásny pokus o zašpinenie mena a potom to hrať na to, že máš čistý štít. Nie som reakčný kanál, ale keď tu niekto chce tak veľmi moc moju pozornosť, tak ju bude mať. Jo, takže ľudia, čo sa dneska deje? Asi pred 2,5 týždňami som vydal video, kde som chcel Dejzra a Vitu podporiť tým, aby sme ich hypli do 100 000. Čaute, ja som Mun a ešte predtým, ako začne toto video, by som vám chcel zdeliť jednu informáciu. Určite niektorí z vás poznajú môjho kamaráta Dejzra a Vitu, ale zase veľká väčšina z vás ani nie. A tak by som vám ich chcel predstaviť. Dejzer a Vita sú moji dlhoroční kamaráti, ktorí na mojom kanáli sú asi najčastejší hostia už asi 2 alebo 3 roky. Obidvaja sa blížia ku 100 000 odberateľom. YouTube robia už niečo cez 4 alebo 5 rokov. Neuveriteľne sa snažia a nastavujú si YouTube ako najvyššiu prioritu svojho dňa. Čiže sú schopní do neskorej noci strihať pre vás videá a venovať vám veľkú časť svojho dňa. Problém je ale v tom, že YouTube zaviedol, že to pár mesiacov sa má zrušiť YouTube Silver Button. Určite by som ale nechcel, že by Dejzer a Vita YouTube button nedostali a preto chcem požiadať vás, mojich fanúšikov, aby ste spravili pre mňa jednu láskavosť. Jo, každopádne toto veľmi často nerobím, ale choďte na kanál Dejzra a Vitu a skúste im pomocou tohto videa hypnúť možno ešte aj dneska 100 000 odberateľov. Ja viem, že ste toho schopní. Toto video ich asi za 2 hodiny dostalo z 80 000 na nad 100 000. A urobil som takto kamarátom veľkú radosť, lebo sa s YouTubeom seru už viac ako 5 rokov a chcel som im to proste doprať. Tak som povedal fanúšikom, more, ukážme svoju silu a dotiahneme ich do 100 000. A ja ako kamarátom som tým chcel urobiť aj taktiež prekvapenie. A úprimne fans, díky moc, lebo bez vás by toto nefungovalo vážne. Do toho sa ale ku mňa dostala informácia o regulovaní YouTube Awards. Čo znamená, že asi YouTube bude o nejakú dobu odstraňovať Silver Button. Ako prvé som to počul od Dejzra, že to počul od niekoho z československej komunity tu v Československu a dokonca ja som to niekde na zahraničí na nejakých live streamoch počul, že sa niečo také bude chystať. Pretože ľudí, ktorí teraz majú 100 000 je hrozne moc a úprimne, hlavne v zahraničí nie je vôbec ťažké 100 000 získať. Proste čavo si nakúpi za 5 000 eur 100 000 odberateľov má free button. Preto podľa mňa YouTube zaradil aj kontrolu kanálov predtým, ako by mal dostať button. Takže typek môže mať 100 000, ale ten button nemusí dostať, pretože má buď nagivované odbery, alebo už dlho nevydal video a tak ďalej. A proste veľmi ma to zaujímalo, že proste ako to funguje, no tak som potom napísal na Instastorku, aby mi ľudia poslali nejaký screenshot alebo nejaký tweet alebo niečo, proste nejaký dôkaz toho, že to niekto bude robiť napríklad ja neviem od Team YouTube alebo ja neviem čokoľvek, nejaký proof, že sa to bude robiť. A potom som dostal od nejakého random typka tento screen. Tak dobre, tak som si ho uložil a mal som to na vedomí, že sa také niečo bude diať. Ten typek, keďže mi to poslal asi 2 minúty na to, ako som dal storku, no tak som si ten screen uložil, tú storku som zmazal a išiel som editovať video, kde by som mal Vitu a Dejzra prekvapiť zo 100 000. A na druhú stranu, wow, však ja teraz chcem Vitu a Dejzra hypovať do 100 000 a zrazu tu počujem, že nebudú butny. Tak som to teda dal do videa, že chcem Dejzra a Vitu hneď hypnúť do 100 000, lebo asi sa YouTube button bude rušiť. A zase som si uvedomil, že ľudí to dokonca môže aj namotivovať, aby Dejzra a Vitovi dali ten odber, pretože každý z mojej komunity má rád Dejzra a Vitu a chcú im dopriať, aby ten button ešte stihli. Viete čo, tomu buttonu som celkom aj veril, preto som vo videu povedal, že YouTube má tento Silver Button zrušiť, ale nepotvrdzoval som to, nepovedal som, že bude ho rušiť. Bral som to ako nejaké info, ktoré sa skôr dostalo ku mne ešte predtým, ako bolo oficiálne zdelené. Aj tak som to pre istotu veľmi nerozoberal. Nebral som to nejak extra vážne. A zároveň som to použil ako takú motiváciu pre divákov, aby proste diváci pomohli Dejzrovi a Vitovi preto, keby sa to náhodou zrušilo. Takže preto chcem pre istotu Dejzra a Vitu ešte hypnúť, pretože čo keď v januári 2020 oznámia, že nebude button a všetko bude v prdeli. To sa ale každopádne nestalo, pretože za 2 hodiny Vita a Dejzer tých 100 000 mali a ja vám fanúšikom veľmi ďakujem za to. Vážne ani neviete si predstaviť, ako ste im urobili radosť. Ale do 3 dní sa do tejto story pridala ďalšia osoba menom... Hele, upřímně si řekněme, štve vás, když vám někdo lže, někdo z kamarádů, nebo když dostáváte nějaké fake news. Ty jsi Mune vydal video, kde jsi prostě lhal svým fanouškům, není to trošku taková prasárna? Jo, takže video som videl. Piškis ma nasral, že ako kamarát také niečo vôbec urobil, lebo nejednalo sa o nič oficiálne potvrdené YouTubeom, že nebudú butny. A ty si o tom urobil 12 minútové video. Celý ten výzor videa je na mieru šitý, aby poukazoval na to, aký som idiot. A brutálne si to začal riešiť formou videa. Celé video je v podstate o tom, že 12 minút hovorí o tom, že nič sa rušiť nebude a že som vám klamal a že klamať sa nemá. Ale ignoroval som to. Nemal som čas na to riešiť takéto traperiny. Cez toto všetko som pracoval týždeň a pol v kuse
kuse od rána do večera na 27-minútovej animácii, ktorá sa teraz každopádne premieta po stredných a základných školách v celom Československu. Za čo som brutálne rád, hej. Takže neišiel som až o toľko IQ čísel dole, aby som sa vôbec zapájal do tejto blbosti. A úplne prehnanej drámy, ktorú tu Piškis vybudoval. Takže aby som to začal rozoberať. Pán Piškis namiesto toho, aby mi napísal na Facebook o tom, skade mám ten screenshot a že odkiaľ som ho zobral. Mám na Facebooku, mám pridaného na Facebooku, píšeme si. Proste úplne easy. Mám ho nastavený v primary messages, hneď keď mi napíše, cinkne mi mobil. Prečo si mi nenapísal? Tak ako to urobil napríklad Kerry, ktorému som to v hlasovke hneď vysvetlil. Proč jsem mu nenapsal osobně? Proč? Protože by většina z vás a většina youtuberů vůbec nevěděla, zdali je to pravda nebo ne. Nie, ty si našiel nadhernú príležitosť na to, aby si mohol začať drámu voči mne. A je to smutné, je toto kamarátovi urobíš. A je to smutné, to všetko zahrá s úsmevom. Keby mi Piškis napísal, mohol som mu to hneď vysvetliť a on by mohol vo videu svojom povedať, aká je reálna pravda. On namiesto toho poza môj chrbát urobil video, ktoré má poukazovať na to, aký som háš, aký som klamár a ako klamem svojich fanúšikov. Ver tomu, ty si nechcel vedieť žiadnu pravdu, lebo by sa ti potom nepodarilo začať tento beef. Nemyslíš si, že by si o tom mohol urobiť aj storku na Instagram a nemusel z toho robiť 12-minútové video? Z tohto Piškis ide úplne nádherne vidieť, že si sa chcel len priživiť na mojom mene. V názve si použil moje meno kapslokom a v miniatúre si použil moju kreslenú figurku z mojich animácií a tá kreslená figurka reprezentuje moje animácie, čiže najlepší content môjho kanála, na ktorú sú najlepšie ohlasy. Keďže tieto videá ale nevychádzajú často, ale majú brutálne veľké ohlasy na to, keď nejaké také video vôbec vydám, pretože keď vydám animáciu s mojím panačikom v miniatúre, no tak toto video má ešte v ten deň 100 000 pozretí. Ty si to zneužil ako nástroj k tomu, že si to dal do svojej miniatúry, aby sa na toto tvoje video dostalo čo najviac z mojich sledovateľov a ešte si moju kreslenú figurku brutálne dehonestoval tým, že si ju dal na video, kde tvrdíš, že klamem. Je to tak brutálne vidieť. Všetko si mal vypočítané tak, ako si chcel. Keby si to chcel reálne riešiť, tak by si mi napísal a vyriešili by sme to obidvaja a povedal by som ti aj, čo je za tým. Ty si sa ale namiesto toho zachoval ako úplne falošný idiot voči mne ako kamarátovi a iba si využil tých 5 sekúnd z môjho videa na to, aby si sa priživil na mojom mene a aby si ho pošpinil. Aby si z toho urobil neuveriteľne veľkú drámu, z ktorej by si mal akurát views. Nechci tímto nějak ho poškodit Moona, jo. Či chceš alebo nechceš, moje meno si pošpinil a je to nádherne vidieť. Keby si moje meno nechcel pošpiniť, napísal by si mi, zistil by si reálnu pravdu a urobil by si o tej pravde video, kde by si pozdvihol to, že ako to Moon reálne má. Ty si namiesto toho urobil video o tom, ako hovorí, že som klamár. Nádherný pokus o to sa priživiť na svojom kamarátovi a ešte takýmto hnusným spôsobom. A po tej všetkej mojej pomoci, ktorú som ti dal, ty teraz urobíš toto. Žiadne komplimenty, aké si mi doteraz hádzal, teraz nezachránia. Pretože týmto videom som zistil, aký falošný naozaj si. A aký nie si vďačný, čo som všetko pre teba v minulosti spravil. Čo je ale najdebilnejšie od Piškisa je to, že hneď potom ako vydal túto reakciu, tak vydal ďalšie video, kde prosil o pomoc, aby dali odber jemu kamarátovi úplne tým istým spôsobom, ako som robil ja. Takže týmto si Piškis úplne nádherne nasral do huby. Použil ten istý motív miniatúry, ktorý som mal ja a použil ten istý názov a ten istý obsah celého tohto videa. Ale o to už mal Piškis niekoľko pokusov, napríklad v tomto prípade u Matema, kde skoro hneď a presne opísal to isté, čo Matem žiadal od svojich fanúšikov. Toto som si myslel v hlave, keď som videl jeho prvé video, ale hovorím, neriešil som to. Budu rád, Moone, když se pod tohle video nějakým způsobem vyjádříš. Ja som to ignoroval. Nebola to moja povinnosť sa ti vyjadriť pod tvoje video. Ty si mi nebol schopný ani na Facebook napísať o tejto veci, ale namiesto toho si urobil 12-minútové video. Prečo by som sa ti ja mal vyjadrovať v YouTube komentároch? Týmto spôsobom si nastrali do huby aj všetky Piškisové vlesprdolky, ktoré si mysleli, že na to nemám čo povedať. Nie, ja som to neriešil, som si robil animáciu. Nechal som si to v hlave, aj týmto videom sa svojím spôsobom ten chalan pochoval, pretože majorite ľudí, čo videli toto video, bolo nadmieru jasné, že keď urobí 12-minútové video o tom, ako som sa ja v 5 sekundách môjho videa domnieval, že sa YouTubatní asi budú rušiť, takže by sa mohlo jednať o ďalšie Piškisové stupidné preživenie. Bol som celkom v kľude, až pokým som nezazrel toto. Pri všetky mojej trpezlivosti mi tu už moja trpezlivosť naozaj skončila. Urobil si nádherné promo, aby si znova druhýkrát už vo svojom videu pošpinil moje meno. Nalákal si svojich fanúšikov na to, aby videli moje vyjadrenie, pritom som ti žiadne vyjadrenie nikdy nedal. A aby si mohol z tohto hneď vycúvať, no tak v oficiálnej miniatúre na YouTube si to už zmazal. Ty vole. Reagoval si na komentáre pod svojím videom, ale si sa iba domnieval, že to môže byť z mojej komunity a ty si to znova zneužil v to, aby si ma mohol znova dať do názvu. Já vás všechny zdravím u tohoto videa, které jsem ani původně už nechtěl točit a vůbec jsem se už nechtěl vracet k nějakému Moonovi. Nie, vôbec. Nie, ty si sa ku mne chcel vrátiť, lebo je to ďalšia možnosť, ako sa priživiť. Takže neklam. Je to krásne vidieť, že si sa ku mne chcel vrátiť, a keď poukazuješ na to, aby youtuberi neklamali, no tak neklam ani ty. Piškis.
Ty si príživník a vážne vieš nájsť akúkoľvek maličkosť kvôli tomu, aby si urobil drámu. Z mojich 5 sekúnd, čo si ty spravil drámu, teraz ideš točiť seriál. Do tohto bifu sa každopádne zapojili aj Dazer a Vita, kamaráti, ktorých som každopádne v tom videu mojom podporoval. A taktiež sa dosť spravodlivo vyjadrovali ku tejto téme. Jsou prostě lidi, kteří řeší klimatické problémy a důležité věci, a pak jsou teda lidi, kteří prostě kvůli jedné větě natočí na svůj YouTube kanál celý seriál. Vita, ktorého ste teraz videli na obrazovke, a taktiež Dazer mu všetci písali Piškysovi do Messengeru na Instagram, ale Piškys ich hneď nazval mojimi loutkami. A na Piškysovú stranu sa zase pridal Ikon, ďalší cringe lord, lebo pravda je taká, že Ikon sa do tejto drámy dostal iba kvôli tomu, aby hypol 100 000 na jeho kanály, ktorý napísal pod Piškysové video, že tu čiste rozhlasujem hoax úplne zbytočne, ani som sa za to neomluvil, a ešte sa naváža do mojich rodičov, že ma nevychovali, že rodičia nás učia, aby sme neklamali a že ja klamem. Ikon, takže ty sa tiež uvedomuje, čo láskavo hovoríš na internete. Nenavážaj sa do mojich rodičov a už vôbec nezachádzaj do týchto extrémov z 5-sekundovej časti môjho videa a zbytočne vybudovanej drámy. Na Messenger si mi nenapísal taktiež nič. Nebol si mi vôbec schopný priamo mi povedať svoj názor. Takže nehrá sa na niekoho s veľkým sebavedomím v tejto dráme, keď máš vedľa seba iba Piškysa. Každopádne tento komentár Piškys pripol, čiže títo dvaja ľudia idú cielene proti mne. Ale hlavne nechci tímto nejak ho poškodiť Moona, jo. Piškys, ty si klaun. A toto je nádherne zorganizovaná akcia proti mne. A ako dokážeš povedať, že mi nechceš pošpiniť meno, keď na svoju verejnú instastorku napíšeš fanušikom, že či ma dokážu poraziť. A ideš taktiež proti mojim dvom kamarátom Dazerovi a Vitovi, a ty si nevieš uvedomiť jednu vec, že bez Dazera by si ma ani nepoznal. Dazer bol ten, že čo mi ťa predstavil. Keby mi ťa Dazer nepredstavil, tak nemám natočené dve videá, ktoré majú skoro 1 000 000 pozretí, ktoré sú čisto len o tebe a o tom, ako ťa trolujem, ktoré ťa majoritne vyzdvihli v tvojich odberoch. Si neuveriteľne nevďačný. A keď vidím, že to robíš pri ostatných ľuďoch, tak taký asi reálne si. Ale v celku priživovanie ti celkom ide. Moon je prostě sdílel a mě ne. Není to o té závisti, jo. Já radši si to vydřu nějakýma videama. Nie, ty si to vydržíš tým, že dáš do názvu iných youtuberov. Radši si to vydřu nějakýma videama, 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 radši si to vydřu nějakýma videama. Počkaj, čo tam robí medzi tými ľuďmi? Čo robí moje meno medzi Tarim, Fizim a Ondrou Vlčkou? Si myslíš vážne, že som taký cancer, že by som ku tejto trojici ľudí patril? Čo týmto chceš dokázať? Vám bych chtěl popovídat o novém formátu videí, natočit některé video, ve kterém bych se choval jako daný youtuber. Takže chceš respektíve urobiť sériu videí, kde sa budeš za radom a konstantne priživovať na menách ostatných youtuberov. O čom je tento content do frasa? Ako keby polovica tvojich všetkých videí je postavená na menách iných youtuberov. Keď bude ještě jedno video o Moonovi, tak ruším odber. No tak běž prostě, tak běž, kurňa. Vážne niekedy si v mene mojich fanúšikov hovorím takú otázku, či sa vôbec oplatí mať u takého človeka odber. Aj keby sme nerešili jeho content, ale jeho osobnosť a ako sa prejavuje na internete. Ako sa na internete pred fanúšikami smeje, hraje to na čistý štít, ale ide falošne proti kamarátom, čo mu najviac v YouTube pomohli. Pak od jednoho nejmenovaného youtubera, který mi poskytl tento screenshot, kdy Moon se vlastně ptal: Ty si uvedomuješ, že poza môj chrbát ty stalkuješ moje konverzácie od ostatných ľudí, aby si mal na mňa čo najviac argumentov? Vybavuješ a pýtaš sa od ľudí, že čo som si s nimi písal? Si ty normálny? A pritom mi nepovieš ani slovo na Messenger a nič sa neopýtaš priamo mňa, aj keď si mal krásny priestor. Čau, hej, prej si niekde počul, že batony končia. Odkiaľ to máš, prosím ťa? Ty vole, Piškys, nečítaj nikdy nič slovensky, prosím ťa. Ako chceš mňa parodovať, keď nevieš po slovensky? Prečo si nepovedal, že ten screenshot máš od Hendisa? To som sa pýtal Hendisa. Pretože najprv mi Dazer povedal, že to zjavne počul od Hendisa. Tak som mu napísal, ale Hendis tvrdí, že nič nemá. A keď mi povedal, že nič nemá, no tak som potom pridal storku, kde som sa to opýtal ľudí. A niekto z ľudí mi ten screen poslal. Úplne to dáva logiku. Prečo si mi potom nenapísal, aby som ti to vedel vysvetliť? Nie, proste teraz už to je každému jasné. Abych nebyl nějaký svatoušek, taky se vám přiznám, občas jsem vám zalhal, třeba že jsem rozbil nějakou nefunkční klávesnici. Tak potom čo tu riešiš? Potom prečo riešiš to, že youtuberi klamú, keď si sa teraz priznal, že klameš aj ty? Potom som aj ja mohol urobiť video o tom, že fejkuješ rozbitie klávesnice, ale ja mám asi nejakú morálku. Proste Piškys, o čo ti ide? Čiže teraz ti už nejde ani o to, že klamem, teraz ti ide len čisto o moje meno. Ja už som úplne v tomto stratený. Kdo ví, kdo má pravdu, ale 12-minutové video kvůli takové blbosti si snad dělat
psát nemusel. Ano, tohle je velká pravda, s tímhle komentářem fakt souhlasím, nemusel jsem to vůbec vyvolávat, takový kraviny, ale nešlo tady o hej. Tebe išlo iba o jedno. Priživiť sa na mojom mene čo najviac to išlo, pošpiniť moje meno čo najviac to išlo, potom si úplne blbým spôsobom svoju chybu v úvodzovkách priznať a vycúvať z toho všetkého s čistým štítom. Pišky, toto ti neprejde. Toto je vážne hlúpe. A ešte napíšeš na storku, že zistíš moje vyjadrenie a tým ukončíš celú túto válku. Nie, ty túto válku neukončíš. Mojím vyjadrením táto válka skončila, ale u teba sa ešte bude prejavovať, keďže ľudia konečne poznajú, aký reálne si. A čo všetko vieš urobiť kvôli číslam, aby si sa vysral na akýkoľvek svojich kamarátov, bez ohľadu na to, aby si uvedomil, čo všetko pre teba spravili. A ty, Pišky, si nadherným príkladom pre všetkých mojich divákov, že akí reálne ľudia môžu byť. Za video, kde si hovoril, že som klamár, som na teba kľudne mohol podať trestné oznámenie, ale to neurobím, pretože táto kauza mi je úplne uprdele. Čo mi ale uprdele nie je, že ako si sa zachoval ako kamarát, ako si so mnou celý čas spolupracoval, ako dobre vieš, že ako to medzi nami youtuberami chodí a ty aj tak urobíš toto. Ty máš kde hodnoty, kde máš morálku? Z mojej strany mohlo byť toto parádny marketingový ťah, kde by som mohol donútiť ľudí, aby dali Dejzrovi a Vitovi odber. Na týchto mini veciach v podstate youtuberi aj fungujú. Niektoré videá si fejkujú a dopredu naplánujú, len kvôli tomu, aby mali väčší dosah. Každopádne, lož nie je lož, keď nie je myslená úmyselne. Ja som sa iba domnieval a nič nebolo potvrdené. A ty si z toho urobil veľkú drámu. Nerozmýšľal si nad tým, že som pomohol mojim dvom kamarátom. Pripadám ti ja ako klamár? Pripadám ti ja ako klamár. A tak ako si ani ty nebral ohľad na to, že by sa moji fanúšikovia mohli obrátiť proti mne, tak ani mňa teraz nezaujíma, aký veľký budeš mať hejt na kanáli potom, ako vydám toto video. Tak, to je odo mňa všetko. Zajtra PVU, peace. A viem, že teraz Piškys urobí všetko preto, aby odsúval a odargumentoval toto video. A myslím, že som vám dal v tomto videu dostatok informácií, aby ste mu neskočili ani na jedno slovo, čo na mňa povie.